Ahojte, v dnešnom videu si ukážeme, ako používať krémik Repair na očné okolie. Takže keď si ho pozrieme, má taký špeciálny aplikátor. Buď môžeme ten krémik aplikovať aplikátorom, ktorý je chladivý, čiže veľmi pekne pôsobí aj na prácu s opuchmi, alebo si ho môžete vytlačiť na prštiek, na prsteniček, následne si ho dáte takto, rozťukáte a vklepkáte pomaličky do očného okolia, maximálne centimetr k očku, zvýšok dáme sem. Niekedy sa vám môže stať, že vaše očko je extra dehydrované, to znamená, dáte prvú vrstvu, potrebujete naklepať 2-3 vrstvy zo začiatku a časom tako, že sa napije a potrebujete čím ďalej menej toho krémiku. Takže takto krásne. Masírujeme, môžeme si robiť mikromasáž, áno, očného okolia, prípadne môžeme na mikromasáž použiť aj slovenskú kefičku, kde len takto pritláčam ten jeden hrot, ten jeden bod na chvíľku a ten krásne stimuluje práve ten sval okolo očka. Ak máme extrémne hlboké vrásky, napríklad iba tu alebo tu, môžeme na ne ešte pod tento krém použiť vyplňačku na vrásky. Ak by sme si chceli urobiť mikromasáž očného okolia, použijeme druhú časť guličky. Toho aplikátora je taká polgulička. A ňou si vieme takto jemnučko masírovať a urobiť 7 kruhov. A takto si urobíme taký večerný rituál. Zapneme si dobrú hudbu a urobíme druhé očko. Keď chceme lymfu rozhýbať, tak týmto smerom, hej? Ťaháme hore. No, a to je to, ako použijeme očný krémik Repair